Vítajte pri rýchlom zvukovom prehľade, kde si dnes úplne na rovinu zhrnieme všetko, co potrebujete vedieť o aktuálnej výzve na marketingovú podporu v potravinárstve. Pôdohospodárska platobná agentúra totiž spúšťa dotáciu, vďaka ktorej môžu potravinári a vinári získať späť až 300 000 eur za už realizovaný marketing. No a my ideme zistiť, či ste v hre aj vy. Takže poprvé, poďme na termíny a predstavte si to doslova ako taký stroj času. Štát vám totiž nepreplatí žiadne veľkolepé plány do budúcnosti, ale len tie peniaze, ktoré ste už reálne minuli od 1. mája 2025 do konca apríla 2026. Pričom samotné žiadosti sa podávajú výlučne počas mája 2026. Po druhé, kto si vlastne tieto peniaze môže pýtať? Pečiete po večeroch torty na zákazku alebo máte nebodaj catering? Takto vás asi sklamem, tu ste z kola von. Cieľom je totiž podporiť vyslovene len oficiálnych schválených výrobcov potravín a registrovaných vinárov, čiže žiadni distribútori ani reštaurácie. Po tretie, na čo presne vám prispejú a čo byrokracia. Bez problémov preplatia obaly, kampane či propagačné materiály s limitmi od 20 do 70 000 eur, no nejaký zahraničný marketing alebo nákup aut sú prísne zakázané. A dajte si naozaj obrovský pozor na dokladovanie, pretože na uznanie výdavku musíte do systému nahrať byrokratickú svätú trojicu, čo je faktúra, výpis z účtu a reálny výstup, inak to proste automaticky vyhodia. Skrátka, ak ste oficiálny výrobca a za posledný rok ste investovali do slovenského marketingu, máte naozaj len mesiac na to, aby ste si tieto peniaze z minulosti vypýtali späť. Ak vás táto výzva zaujala a chcete vedieť, či máte reálnu šancu uspieť, ozvite sa nám. BLT Consulting SRO je vašim partnerom vo svete dotácií.